Musí prejsť pešo aj 6 kilometrov a v kuse sa pritom rozčuľuje. Napriek tomu ho to nesmierne baví. Majstro Milan Lasica sa teší, že už opäť môže hrať milovaný golf. Vo februári oslávil majstro Lasica nádherné životné jubileum 80 rokov. Je stále v plnej sile a s rúškom na tvári a gumenými rukavicami chodí aj na nakrúcanie obľúbenej relácie 7. Čo ale pán Lasica robí, keď práve neglosuje? Najradšej robím to, čo vždy, teda nič. Snad dím či sním, sen ve vší kráse. Nezaprie svoj vycibrený zmysel pre humor, no zároveň pokračuje. Som rád, že popri pozeraní televízie a čítaní sa rozšírili moje možnosti o hranie golfu, lebo to povolili. Uvoľnené opatrenia v rámci nákazy COVID-19 tak majstra Lasicu nesmierne potešili. Opäť sa môže objaviť na gríne a odpaľovať loptičky. Si zahrám občas, aby som mal pohyb. Na golfovom ihrisku je to pre pána Lasicu najmä o relaxe. No emócie sa tam v jeho prípade poriadne striedajú. Aj sa rozčúlim, aj sa poteším. Čo vás rozčúli, povedzte mi? Nevydarené rany, takže sa rozčulujem dosť často, ale zrejme to tak obrodzuje organizmus. Pre vitálneho 80-tníka je to spôsob, ako sa udržiavať v kondícii. Veď dobre počúvajte, koľko kilometrov musí prejsť počas jednej hry pešo. Takých 6 kilometrov a dá sa chodiť ale na takom autíčku. Ale to vy nechodíte však. Erika Barkolová, Televízia JOJ.